Tak zo Starého Smokovca sa chystáme s kamarátom na nič menšieho, ako je Slavkovský štít. 5:15 značkový čas. Może nam też no a teraz mam poczucie, że są na kupalni. Huba. Čo ja viem. Po vyšnej Slavkovskej výhradke, ktorá bola niekde tam. Tu sa ukazuje asi ten žľab, ktorý zdolávajú ski alpinisti. A odsáde, niekde tam ku Štrbalému hrebeniu, tam. Tak to, k čomu som teraz prišiel, by mohol byť Štrbavý hrebeň takzvaný.
niekam tam, povedľa toho hrebeňa hore, Kanosu. Čekám tu na kamaráta, ktorý sa statočne pasuje s terénom. Tu už bude začiatok toho, alebo teda Štrbavý hrebeň, v ktorom ideme. Jo, tak tohle bylo hustý. A v ďalšom bode Výhľadkovom už asi vidno nos Slavkovský. Javorový ostrý, široká väža, prostredný hrad, Báranie rohy, Spišský, Píšný, Chomnický, Čokermarský a tak ďalej. Dolina šumí. Toto bude asi ten kráľovský žľab, čo ski alpinisti. Alebo sa mýlim, vyzerá to hrozne. Tak asi nie. Už oproti oblohe som rozoznal na druhom zube človeka. Ale tam rozoznávam aj na treťom momentálne nejakých ľudí.
Sme asi za prvým zubom. Toto nás čaká. Ale kamarát má problémy s polepením dýchu zeme. Aj kvôli liekom na tlak, ktoré síce ráno nebral, ale ja to poznám tiež. Musel som až 2 dní nebrať, aby som nemal príliš nízky tlak. Ale nemal tieto blbé stavy. Tak odpočívame. Rozhodli sme sa tu na tomto zube, že sa asi rozídeme s kamarátom, lebo dochádza on na svoje limity. Takže uvidíme, možno, že ešte pôjde niečo hore, ale ja už idem svojim tempom a on svojim. Alebo to otočí, alebo uvidíme. Ale myslím si, že aj toto je veľmi krásny dosiahnutie nejakej peknej scenérie. Takže zatiaľ tak. Bol to aj vetroň, ale už ho niet. Zdá sa, že sme dobré miesto vybrali na ukončenie kamarátového výstupu. Keď bolo víno na obe strany, lebo teraz idem dlho po jednej strane. Až teraz som pod Slavkovským nosom, pod ktorým by mal byť Kráľovský žľab. No akurát sa mi do vysielačky. Kráľovský žľab asi tu niekde. Takže toto. Takže tam tí ľudia by mohli byť už na vrchole Slavkovského. A toto je nos. No, Kráľovský žľab vyzerá znesiteľne. Za chvíľu som na hrebení. Tak už sa vracajú tí, čo išli s nami hore. Asi 4. skupina. Teda jednotlivci a 4. bola skupina. Ľadový štít. Za širokou vežou. V kulminácii za širokou vežou. Budú zábery dole kopcom, ale svetlo sa vždy mení.
Som na podivi mimo značky na čiarkovanej trase, ktorá sa vracia ku značke. Chcel som nejakú chvíľu späť na značke, ale som si nebol istý, čo som videl prvú značku. A dlho žiadnu. Tak predsa len vetroň. No. Slnko keď zasvietí, to je úžasné. Asi sa už dostávam na hrebeň vedúci na vrchol. Áno, tak to asi bude. Nádhera. Máme tam vzadu, pred nami, vedľa toho ľadového štítku, to sú zároveň. No dobre, tak pekne na vrchol. Koleno, ktoré si šetrím. Ďalej vzadu. To je vysoká. Gedlach na prosto, tak? Gedlach to jest to prosto. Toto prosto, áno. A rysy tamto. Rysy tamto taký medzi. Tie menšie dve kopky, tie väčšie dve kopky sú vysoké, tie menšie dve kopky sú rysy. Dobra, okej. Dziękujemy bardzo. Zdravím. Javorový. Jaworowy, To je ľadový. Łomnica. To sú pyšné štíty. Medzi nimi je Loktibrada. A tam je Lovnický štít. Jedziemy na Łomnicę, ale A wchodzimy. potom hento, to sú baranie rohy. Badanie rogi. Aha. A ešte A spísky tuto predtým, toto vpredu, to je prostredný druh. Ale tu jest lej na dół, nie? Tak. Krásne, krásne. Ja som sa zase po druhýkrát dopracoval k výstupu na Slavkovský štít. Teší ma to. Krásne to vyšlo. Čo skoro pôjdem dole. Je tu aj nejak ľudno tu ešte stále. Túto vežičku, druhú, tretiu dole a vidíš, že potom je tam ďalšia, No widzę. čo vidíš, a až tá posledná, To gdzie tam się tam wyjdzie? odtiaľ sme prichádzali a ideš dole ku tomu plesu. A, to tutaj gdzieś się wyjdzie, tak? Tam na dole. Ku tomu plesu, pod Zbojnickou chatou, Dobra. ku plesu. Ale to teraz už je vyskorené. Radšej poznačka. To lepiej tędy z powrotem. Dobra. A fajna droga? Nalezenie áno. Dobra. Máš privú, radšej. Dobrze. 12,5 km. Ťažká. Ciężka. Má 20 km celkovo to kolečko. Čo dneska už máme 12,5. A, my mamy 10. No, my sme išli vlastne takto, s fotkom. To łatwo tam jest, nie? Ciężko. Jako? Ciężko, łatwo. Je to také dosť náročné. Ale tuto je to, no. Tak. Zas Gerlach. A čas ísť dole. Zbojnická chata.
sme trochu kľudu od štebotania. Oh my god. Je tu rovno. Rovno nad Slavkovský. Dobre to máte. Dobre, perfekt. Ty máš asi nejaké finty na to. Ja vždycky mám objektív hore. To si otočíš, nie teda. Oni wszędzie schodzą. Tak nastal čas na opačné uhládzanie hlav kolenných kĺbov. Tak dúfam, že sa to nejak vykompenzuje. Mal som s kamarátom hovor cez vysielačku. Ja z vrcholu a on z vyhliadky Slavkovskej. To je dobrá vzdialenosť. Je to neveriteľné, ale je dole. V úplne prvej vyhliadke. Za taký krátky čas. No. A z tohto miesta už asi len dole. Tu som sa s kamarátom rozišiel a on už je niekde pred Smokovcom.
Hrad je už takmer v Smokovci. Pohľad na Štrbavý hrebeň a mám obavy, že za tým posledným, čo vidím teraz, bude rovnaký pohľad na niečo také. Kým som zišiel o niečo nižšie, mal som veľkú zachádzku kľúkach tej trasy na západ, kde sa vraciam na východ, ale už to vyzerá pomerne rovné ďalej od tade. Pak si vždycky vyběhněte párkrát Slavkovičák. Tak tu je niečo ako replika miesta pod Slavkovským nosom a Kráľovským žľabom, akurát, že tu je žľab oveľa strmší a toto je tu kratšie. Tá východná strana. Našťastie sa to až tak veľmi neopakuje, ako som sa obával. A myslím, že tu sa to už dosť odkloní od Štrbavého hrebeňa. Možno, že niekde tam.
im tam nejak strmo. Sa im nečudujem. Tu som prešiel po tých ranách, ale ide to. Vyšná Slavkovská vyhliadka ešte nebola, takže ešte bude návrat na Štrbavý hrebeň, ale Boh vie kde, či to vidím, asi to vidím tu niekde. Asi ten prvý zub. Smerom ku Vyšnej vyhliadke je dosť veľká zachádzka na západ. Otáča sa až tu. To je tiež nejaký charakteristickejší vôd. A tam to bude. Tak to bude možno o 3 zuby ďalej. To už neviem zhodnotiť. Kamarát sa mi ozval cez vysielačku z Popradskej železničnej stanice. Úžasné. Pokiaľ nič nestojí v ceste, je to až takýto dosah. A ja mierim tu na Vyšnú Slavkovskú vyhliadku, ktorá je asi o tie 3 zuby ďalej, než som videl. Ale to je dobré. Je to potom kus. Tak, pohľad z Vyšnej Slavkovskej vyhliadky. Je tu možno ten tretí zub, čo som videl. A možno ho vôbec nevidno. No a čaká ma už len tá prvá Slavkovská vyhliadka dole. Niekde. Ešte teraz sa vraciam ku Štrbavému hrebeniu. A dokonca aj s výhľadmi. To je celkom dobré. Ale to bude asi taký posledný pred tým typickým prvou Slavkovskou vyhliadkou. Kamarát o hodinu má vlak. To nestíham odbehnúť. Už som dlho za každou zakrutou čakal prvotnú Slavkovskú vyhliadku. Tak som konečne tu. Obzretie. Som si to zaznamenal aj tak. Tie kostoly sú pôsobivé. No, ale asi podľa mňa nakoniec dobré. O, cesta kam si úplne nezajímavá. Kamarát tvrdí, že mám hodinu tam do Smokovca. Asi áno, súhlasil by som. Takže cestujeme asi osobitne domov. Príbeh výstupu na Slavkovský štít sa končí tu na stanici Starom Smokovci.